Marek, tak o 2 dní už začína nová sezóna druhej ligy a hneď na úvod teda poriadne ťažký test proti Banskej Bystrici. Ty si proti nej hral ešte v drese Komárna v minulej sezóne, prehra 1-3. Takže aké sú teraz očakávania proti tomuto týmu, teda od ktorý asi má tie najvyššie ambície? Tak očakávania sú čo najvyššie. Budeme sa snažiť uhrať nejaký dobrý výsledok. Vieme, že Bystrica prednedávnom hrala ešte o prvú ligu. Takže, ako som povedal, budeme chcieť uspieť. Bystrica má hlavne veľmi skúsených hráčov. To je ich najväčšia sila, má veľmi dobré individuality a uvidíme, čo nám naordinuje tréner a podľa toho sa budeme riadiť a, ako som povedal, budeme chcieť byť úspešní a vyhrať ten zápas. Ako sa v tvojich očiach zmenil Slovan Béčko, keďže ty si bol teraz rok v Komárne, takže ako to teraz hodnotíš, aký je tým? Káder sa moc nezmenil, myslím, došli tam pár dorastencov, ale tuším, že ostalo stále to isté, takže tak. V podstate ty si aj s Komárnom, dá sa povedať, bojoval alebo sa tak pohyboval na hranici toho prípadného zostupu. Slovan taktiež mal samozrejme problémy, takže myslíš, že teraz vlastne je ten tým tak nastavený, že by sa mohol vyhnúť týmto záchranárskym prácam? Tak budeme sa o to snažiť, chceme hrať určite čo najvyššie. Určite nechceme hrať o tie spodné priečky, ako to bolo minulý rok.